pretože v nej máme 9 500. Takže 5 000 za mužský balík a Wimbledon a 4,5 za ženský a French Open. Zdeno Cíger je ambasádor nadácie Stars for Stars de facto od začiatku, takže aj preto je hodný. Aj Vicky, sedíš v Mikulovskej loži. Vicky, ahoj, dobrý večer. Máš za sebou vynikajúci rok, bola si nominovaná na jednu alebo na najlepšiu juniorku Slovenska, takže v top trojke veľmi dobre rozbehnuté, ako sa ti hrá pod nadáciou Stars for Stars. Hrá sa mi dobre, pretože ma veľmi veľa podporujú a som rada, že môžem hrať na a budeš hrať určite, pretože aj dnes je tu veľmi veľa štedrých ľudí, ktorí pomohli vzhľadom na to, že na to všetko bude aj pripísaný ešte výťažok zo vstupného. Aké sú tvoje plány na budúci rok? Už bude Austrália, minulý rok naše dievča Tereza Mihaliková vyhrala Austráliu. Čo ty? Aké sú plány tvoje? Tak chcela by som sa ešte posunúť na ženskom rebríčku, aby som sa vlastne čisto dostala na vyššie turnaje a ešte by som určite chcela hrať juniorskú výbavu, pretože sa mi tam darilo tento rok a chcela by som hrať znova. Kde budeme držať palce, aby z toho bolo víťazstvo. Viktória Kužmová, pekný zvyšok večera.